nebo to je to výsledok práce celého klubu od managementu až po posledného hráča, všetci jsme rádi loni a to tam tam vždy ako tým. Skoro, aký je to pocit? Fantastický, tak teraz sa budem toho seba. Vyšlo nám to konečne a sme veľmi šťastní a super. Presne pred rokom, tu Nitra ostala presne pred rokom, takže odplata do roka a do dňa.